Takže, Ethereum Bratislava. Poďme sa pozrieť, čo sa tam dialo. Prvá Web3 kryptoakcia na Slovensku sa odohrávala na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Overenie lístkov predbiehalo cez QR kódy a hneď pri vstupe sme dostali rôzne goodies. Zúčastnilo sa mnoho ľudí z rôznych kútov sveta, či už speakery, súťažiaci hackathonu, alebo proste len zo záujmu o danú tému. Panelové diskusie prebiehali v prednáškových miestnostiach, avšak dostatok aktivít a zábavy bol aj v priestoroch haly. Za mňa asi najzaujímavejšie bolo stanovište gamingového projektu Degenheim, kde som mal možnosť pokecať s tvorcami hry Milanom, Danielom a zahrať si ich hru ako jeden z prvých ešte predtým, než bola dostupná na Steame ako demo. Samozrejme nesmelo chýbať občerstvenie, za mňa úplná paráda, ten rezeň s uhorkou na chlebe mi úplne pripomenul detstvo. A samozrejme som si počas pauzy na jedlo našiel čas odohrať nejaké zápasy Web3 hier pre Hope. Zúčastnil som sa aj zo pár panelov. Napríklad o dôležitosti Oracle protokolov pre bezpečnosť od predstaviteľa Chronicle projektu Angusa Tulkyho. O NFT a ich využití nám porozprával predstaviteľ najväčšej československej NFT komunity MOPO. A nemohol som si nechať uísť ani panel, kde sa viacerí speakery bavili o spôsobe získavania nových užívateľov blockchainových technológií. Panely boli tak zaujímavé, že mi ušlo ďalšie občerstvenie pre hostí v podobe pice. Hlad po informáciách síce pominul, no ten po jedle zostal. Celkom zaujímavý bol aj tento robot, ktorý kreslil obrázky počas celého trvania akcie. Neuveriteľné, čo dnes tá technológia dokáže. Asi nikoho neprekvapí, že ako gamingový entuziasta som sa ešte niekoľkokrát zatúlal k Degenheim stánku, kde som urobil oficiálny rozhovor a zahral ešte pár kôl. Čas tu prešiel neskutočne rýchlo a ani som sa nenazdal a akcia sa už chýla ku koncu. Tak čo k tomu dodať? Akcia bola super, veľmi sa teším už na ďalší ročník a dúfam, že sa tam vidíme.